sérii rozhovorov poslancov, novozvolených poslancov do nového obdobia mestského zastupiteľstva v Žarnovici. Vítam v našej rubrike rozhovor ďalšieho poslanca. Je to pán inžinier Balko, teda vítajte. Ďakujem. No a poďme teda hneď prvou otázkou pre všetkých takýchto poslancov, s ktorými práve robíme rozhovor. Prečo ste sa vy dali do takejto komunálnej politiky? No, tým, že v podstate už pomaly 24 rokov pracujem v štátnej správe a štátna správa a tá komunálna politika má k sebe dosť blízko, by som povedal, tak a ešte na dôvažok som asi, ak dobre počítam, tak 3 volebné obdobie robil ako člena finančnej komisii, takže v podstate toto rozhodnutie mi pripadalo také prirodzené, keď nebolo to ľahké rozhodnúť sa, ale bola nejaká podpora rodiny a samozrejme netreba zabúdať aj na podporu tých voličov. Takže to rozhodnutie, keďže to smerovanie mesta je mi známe a som sa aj podielal na nejakých tých veciach verejných, takže to bolo také prirodzené. Prirodzený postup vo vašom prípade. Áno. Ešte povedzme pre divákov hneď na začiatok, lebo ja som to nespomenul, za aké volebný obvod ste a či je to váš domovský volebný obvod, alebo? Tým, že som rodený Žarnovičan a celý život v podstate bývam na tom jednom mieste, na ulici Slobody, takže je to volebný obvod číslo 2. Neviem, či mu vymenovávať treba, ale no minimálne, tá ulica Slobody a ulica okolie. Slobody a naši dejatelia, čiže Kukučín, Hlinka, Hviezdoslav a dole tuto v podstate ulica Dolma, časť ulice Fraňa Krála od 1 po 3 a ešte ulica Bystrická. A samozrejme Andreja Slátkoviča, Majová a ešte aj Ladislava Osvalda. Tak ozaj teda máte rôznych dejateľov tam. Tak to teda. Dobre pamätáš, ešte pokiaľ si to pamätáte zo školy, tieto mená. Dobre, tak keďže sám ste povedali, že je to vaše rodisko, kvázi rodisko, tento obvod, tak určite poznáte každý jeden dom, každý jeden strom a samozrejme hlavne každý jeden problém, ktorý sa tam vyskytuje, či už ľudský alebo iný. Tak s čím, keď ste išli samozrejme do tejto volieb, do tejto funkcie, tak už ste určite mali zmapované a teda prehľad to, čo trápi vašich spoluobčanov teda v okolí. Tak čo to je? Tak každý jeden problém určite nie. Jasne. Ale tých problémov bolo akože podstatne viac. Samozrejme riešili sa priebežne tá funkcia toho poslanca. Jasné, že ako v mojom prípade, ako si vysoko vážim, že som tú podporu tam dostal. S tým, že tie problémy, ktoré vznikali, som sa snažil riešiť či už z pozície toho člena tej finančnej komisie. Osobne sa poznám aj s pánom primátorom, takže tie nejaké jednania tam boli. A tie voľby, keď prebiehali, tak tá práca toho poslanca ako nespočíva len vyslovene v tom, že sa zúčastní nejakých volieb a sa mu podarí aj vyhrať, ale samozrejme je to nejaká dlhšia práca s tým, že ja som miestne príslušný, ako úplne od, ako ste povedali, od narodenia, takže skutočne ja tých ľudí poznám, možno, že to je trošku výhoda, niekedy je to možno trošku aj na nevýhodu, ale tak snažil som sa a budem sa snažiť, že keď skutočne nejaké problémy budú, tak v rámci možností a v rámci samozrejme toho nejakého rozpočtu, ako tie problémy riešiť. No a keby ste teda mali niečo konkretizovať, kde vás tam tlačí topánka? V podstate, možno, že sa budem opakovať, ale keďže tým tá priemyselná zóna, keďže vznikla v tých priestoroch, kde je Neumann, Illichmann, Tubex, tak to určite nebudem prvý, čo budem spomínať. Ten nešťastný chodník, ktorý tam treba určite dobudovať, lebo ako je to na riešenie a určite podporím nejaké projekty, ak budú tam nejaké. Ja osobne si viem predstaviť, veľa občanov sa spýtuje, keďže Žarnovice, ak teraz dobre počítam, máme nejakých 6 mostov, z toho 4 sú nejaké len pre peší, hej. Tak viem, stretol som sa s názormi, či nejak nepribudne nejaký okruh. Ako tiež je to zaujímavá myšlienka. Dajme tomu, viem si predstaviť, momentálne sa revitalizuje Rožkopov jarok, alebo ako to mám nazvať. To je pri Cintoríne, takže tiež si mi predstaviť, že možno raz tam bude nejaká ulica vzniknutá s nejakými parkoviskami vedľa Cintorína. Je to určite viac, ktoré len, ako samozrejme všetko bude záležať na
možnostiach rozpočtu mesta. Uvítam ako prípadne nejaké podnety od občanov, ako takže asi tak. Sledovali ste aj vášho predchodcu? Či ani nie? Samozrejme, pána Repisko veľmi dobre poznám, však sme susedia celý život. No myslel som po pracovnej stránke, nie? Ale že jasná, mu hladíte cez do dvora? Cez pozdrovna nie, ale samozrejme, že sa poznáme, však tiež je dlhoročný občan, akože dokonca sused. Takže no, toho hovorím, že... Samozrejme, že sme boli aj v kontakte, takže ešte predchodkyňa, čo bola, tak bola pani Tužinská, to je tiež z našej ulici, takže myslím si, že ako, čo sa týka takýchto záležitostí a takýchto kolegov, takže určite prehľad bol. Uh-huh. Aj viete, čo chcel váš, alebo chceli vaši predchodcovia a nepodarilo sa im to a zobrali ste si to za svoje? Až takto by som to nejak nekonkretizoval, lebo v podstate nie som typ, čo by som nejak sľuboval a v podstate s tým, že každý rok sa kreuje nejaký rozpočet, takže musíme sa niekde pohnúť, takže tie veci, čo mali mi naplánované a s ktorými som bol stotožnený, čo sa týkalo nejakých oprav, na ulici Slobody nám vznikol chodník, viem, že sa dobudovali nejaké veci na ulici Hviezdoslavovej, takže to sa dotiahlo do nejakého konca, takže nemám dôvod, prečo nejak riešiť spätne, čo bolo, čo prinesie situácia, takže s tým pôjdeme do budúca. Sledovali ste aj minulé teda volebné obdobie, alebo teda roky, mestské zastupiteľstva, už či teda zápisnične, alebo možno našu televíziu? Samozrejme, zápisnične určite, v podstate, lebo to vyplývalo nejak, v podstate tak tie podklady sme v rámci finančnej komisie pripravovali do toho zastupiteľstva, takže tu v tomto mám možno trošku výhodu oproti kolegom, že bol som v tom dianí a už keďže tie komisie fungujú na báze toho poradného orgánu, takže mal som prehľad a samozrejme, že to, čo sme už my nejak poradili, tak som si aj skontroloval, či prešlo alebo neprešlo. No, keď ste začali teda ohľadom komisií, tak povedzte, aj vy ste teda, dá sa povedať, naďalej v nejakých komisiách, v čom ste teda? Takže po poslednom zastupiteľstve som bol zvolený ako predseda komisie investícií výstavby životného prostredia, tým, že som dostal dôveru ostatných kolegov poslancov aj do mestskej rady. Takže opäť zdôrazňujem, že je to dosť zavezujúce. Takže sa posnažím byť nápomocný, lebo aj tú prácu toho poslanca, či už predsedu komisie, alebo člena mestskej rady, alebo len toho poslanca, ako vnímam v takých rovinách fakt otvorené oči a počúvať tie názory, lebo zase niečo nasľubovať a nesplniť, tak to je potom možno trošku problém a tu treba mať trošku pocit aj tej zodpovednosti s tým, že ten rozpočet je nejaký obmedzujúci, s tým, že ak sú možnosti na to, tak treba ho využiť, ale keď nie, tak nie. Ako si vy predstavujete spoluprácu s, v úvodzovkách s občanmi? Hej, aký máte vymyslený systém? Čo chcete? Budete sa častejšie prechádzať po ulici, aby vás ťahali za ruka, alebo... Toto sú také dobrá otázka, ale ja skôr mám takú predstavu. Ono, história ukázala, že tie voľby, ako povedzme si na rovinu, bola nízka účasť. Hej. Historicky, teraz zalovím trošku v pamäti, ako nejaké tie percentá, nebolo viac ako nad 50%, čiže preložené na drobné, ak si dobre spomínam na náš volebný obvod, nech má nejakých cca 1000 voličov, z toho nech bolo teraz 25%, ale nikdy to neprevyšovalo nejakých 50-60%. Čiže z toho vyplýva, že to oslovovanie, ja tým, že poznám tých ľudí z tých jednotlivých ulic, skôr ja mám takú predstavu, že viem, kto pravidelne chodí voliť, už bez ohľadu na to, či dostanem hlas ja alebo nejaký kolega. A skôr aj teraz sa mi to tak osvedčilo, že skôr od týchto občanov tie podnety budú a aj sú. A skutočne vidieť, že kto má nejaký záujem o tieto veci verejné, tak má aj snahu ísť voliť v prvom rade. A už to je nejaká záruka, že bude mať snahu nejak aj poukazovať na nejaké problémy. Ja chcem tým povedať, že to viem presne špecifikovať podľa tých jednotlivých lokalít, ale za každú tú jednu lokalitu, čo sme možno vymenovali, tak určitá skupina alebo rodiny, viem, že dokonca chodia dosť pravidelne. A že
nevynechávajú takéto veci. A to skutočne viem, že keď už chodí, tak je predpoklad, že nejaký záujem tam má. Aktívne. Čiže nechávate to na takéto stránke? Určite vylučujem nejaké, ako, ja neviem, možno ma napadne sedenie v nejakom kultúrnom dome. To nie. To skrátka dobre, kto má záujem a vidí, určite sa ozve. Kontakty máme všade, tak si myslím, že s týmto by problém nemal byť. Dobre, na záver, aj keď trošku teda odbočím od tejto komunálnej politiky, nedá mi aj teda nevyužiť tú príležitosť, že som tu a ste teda prednosta tohoto okresného úradu a vidím, a teda aj ľudia vidia tu okolí budovy Lešenie. Tak čo robíte, čo sa deje? A hlavne ma zaujímalo, už teda dlhšie som sa díval na tie schody. Tak prídete aj pred okresný úrad? Teda robotníci. No, to zase bude trošku nadlhšie, ale zámer s tým, myslím si, že posledný rozhovor sme robili niekedy v lani, keďže boli kreované okresné úrady, medzi iným bol aj okresný úrad Žarnovica, tak bola nejaká predstava v rámci toho programu ESO zdostupniť trošku ľuďom a zjednotiť ľuďom hlavne nejaký prístup k tým agendám. Tá predstava sa teraz pretavila do nejakého klientského centra, ktorý momentálne dokončievame. Ideme v takom núdzovom režime, čiže skúšobnom. Oficiálne to bude otvorené, však vidíte, prešli ste. Takže bude to niečo také na báze klientského centra s tým, že sme sa trošku odčlenili s tým, že budova je štátna. Budova stále patrí Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Ale trošku sme sa preorganizovali s tým, že prízemie prvé poschodie bude Úrad práce, a je už. A druhé a tretie bude klientské centrum, kde budeme poskytovať my služby tým našim občanom. A čo sa týka toho Lešenia, tak tam bol zámer, respektíve je zámer, keďže nám zateká do budovy, takže oprava strechy. No a teda tá moja podotázka, príde aj na schody? Samozrejme. Samozrejme, všetko závisí od financií. Naraz to nešlo spraviť už aj kvôli počasiu, tá strecha je už trošku hraničná, ale určite aj na tie schody prídu. Lebo tak je to vstúba, takže určite. Lebo pre divákov teda sú v úvodovkách v dezolátnom stave, odpadajúca dlažba a tak ďalej, takže preto sa na to konkrétne pýtam. Dobre, takže ja už len s konštatovaním a prianím všetkého dobrého a to, čo ste si zaumienili, aby sa vám vyplnilo vo všetkých funkciách, v ktorých ste. Nech sa vám teda darí a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.